My môžeme mudrovať od tých druhých, to nestačí. My musíme začať od seba, od našej myšlienky, ktorá definuje naše slová a tie definujú naše skutky. A ak tam robíme každý deň tú robotu, tak potom tú krajinu môžeme posúvať k lepšiemu. Témou tohto ročníka multižánrového divadelného festivalu Slanický ostrov divadla sú korene. A ja sa o ľuďoch, identite, nacionalizme, ale aj o pamäti pozhováram s bývalou prezidentkou Slovenskej republiky Zuzanou Čaputovou. Pani prezidentka, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. A my si vážime váš čas. No a začneme tou Oravou, lebo tento festival sa koná práve v tomto regióne Slovenska. Máte vy nejaké skúsenosti alebo nejaké špeciálne zážitky z Oravy? Mám veľmi veľa krásnych spomienok na Oravu, pretože som tam trávila veľa dovoleniek, opakovane, pravidelne. Dokonca si pamätám, že keď som sa tam vracala pri jednej z ciest opäť tráviť dovolenku, tak som si tak v duchu povedala, že som doma. Mám naozaj veľmi silnú citovú väzbu k tejto časti Slovenska. Mám pocit, že pobehanú od severu na juh, od západu na východ, alebo naopak. Najmä samozrejme rôzne kopce a prírodné miesta, ale aj historické pamiatky alebo aj také tie obyčajné kvázi miesta, ktoré tam sú. Mám to naozaj veľmi rada. A hovoríte pekne o Orave, ale takto sa dá čakať od bývalej prezidentky Slovenskej republiky. Ale rozšírim tú otázku. Vy ste naozaj počas mandátu precestovali Slovensko, postretávali ste sa s mnohými ľuďmi. Čo ste sa naučili? Akí sme, keď už hovoríme o tých koreňoch? Tak čo sme zač? Bude to samozrejme čisto subjektívne, lebo o objektívnych ukazovateľoch hovoria rôzne sociologické výskumy, ale faktom je, že tých 5 rokov vo výkone mandátu vám poskytne možnosť spoznávať to Slovensko trošku inak, než keď ho poznávate z tej svojej iba profesnej skúsenosti alebo profesijného výseku, ako predtým advokátky. Takže mala som možnosť navštíviť miesta, stretnúť sa s ľuďmi, s profesiami, ktoré som dovtedy logicky nemala možnosť navštíviť. A bola to pre mňa osobne je spomienka na všetky tie výjazdy, ako sme to volali, a návštevy a stretnutia ako keby jedna taká pozitívna gula skúseností, na ktorú veľmi rada spomínam. Pretože navštívovali sme miesta nielen alebo ľudí, ktorým sa darilo, ale aj tie problematické oblasti, ktorým bolo treba na Slovensku pomôcť. Ale keď to mám zhrnúť do nejakej takej jednej esenciálnej skúsenosti, tak a nebude to nič nové, je to spomienka alebo skúsenosť silného potenciálu, ktorý na Slovensku máme. Stretnutie s ľuďmi, ktorí robia úžasné veci v akomkoľvek kúte Slovenska, v rôznych regiónoch, napriek ťažkým podmienkam, len preto, že chcú, sú odhodlaní, sú huževnatí. Takže to je pre mňa ako keby taký zdroj poznania, že ten potenciál v ľuďoch, ktorý máme na Slovensku, je úžasný. Nehovoriac o tom, že to je nádherná krajina. Že proste z akéhokoľvek uhla sa pozriete, do ktoréhokoľvek regiónu, je to naozaj že krásne bohatstvo, na ktorom môžeme stavať aj náš kredit. Veľmi pekne ste to extrahovali, tie zážitky a tie skúsenosti s našou krajinou a je veľmi sympatické počuť, že stále hovoríte tak, ako sme boli zvyknutí, s nádejou a s nejakým optimizmom a pozitívnym posolstvom. A zaujíma ma, keď už sa pýtam na Slovensku a ľudí na Slovensku, to, ako žijú ľudia v regiónoch vo vzťahu k Ukrajine. Máme dosť ľudí, ktorí sú angažovaní, ktorým záleží na tom, aby sa tu žilo lepšie. Robia dobré veci pre Slovensko. A pýtam sa aj v kontexte tohto Oravského festivalu, lebo organizujú ho mladí ľudia, ktorí sa snažia pritiahnuť výborné umenie na Oravu, urobiť Oravu lepšou. Je dosť takýchto ľudí? Mne sa zdá, že áno. Aj keď teda, čo to znamená dosť, dalo by sa spýtať. Vždy sa dá viac. Hej, asi je veľmi dôležité, aby na Slovensku bola kritická masa ľudí, ktorí to zo Slovensku myslia dobre, ktorí sú viac konštruktívni ako deštruktívni, najmä v rámci spoločenstva, v ktorom žijú, pretože to definuje finálne ten pocit. A myslím, že v tejto oblasti teraz dostávame dosť zabrať z hľadiska aj tej atmosféry, ktorú v krajine máme.
ale teda z tých mojich osobných skúseností a nielen počas výkonu mandátu, ale aj predtým, keď som spolupracovala s rôznymi jednotlivcami, angažovanými alebo združeniami, občianskými združeniami, nadáciami, proste celým tretím sektorom, angažovanými ľuďmi, občianskou spoločnosťou, tak opäť to je jeden obrovský potenciál, ktorý tu máme. Nedávno som sa zúčastnila na východnom Slovensku výročia Karpatskej nadácie, ktorá vlastne podporuje rôzne iniciatívy na východnom Slovensku a už len oboznamovať sa s tými projektami, ktoré sa tam robia, hoci v malinkých dedinkách, a robia to iniciatívni ľudia v rôznom veku, s rôznou profesnou skúsenosťou a proste menia svet. Ako keby naozaj, že je to veľmi dôležitá súčasť toho, čo sa na Slovensku deje. Viem, že sme cez médiá viac zahltení tým negatívnym, ale popri tom sa tu dlhé roky vďaka týmto skvelým angažovaným ľuďom deje veľa dobra, keď to tak ako keby poviem pateticky možno a zjednodušene. A aj vďaka mladým ľuďom na Orave a festivalom ako je tento, to je niečo, čo podľa môjho názoru fakt, že posúva veci dopredu. Mnohým ľuďom to dáva dôvod vrátiť sa na Slovensko, zostať na Slovensku, čo je tiež veľmi dôležité. Ja môžem len potvrdiť, že ja tiež pri návšteve regiónov mám vždy dobrý pocit a odchádzam práve s nádejou a nabitý tým, že to má zmysel a že dejú sa mnohé dobré veci. Korene, to je naozaj silná téma tohto ročníka divadelného festivalu. Aké sú tie vaše, pani prezidentka? Odkiaľ vlastne vy pochádzate? Aká je tá vaša rodina? Čo vám dali vlastne do vienka a do výchovy? Tak áno, predovšetkým tie korene v akomkoľvek zmysle, či psychologickom, alebo dokonca fyziologickom a historickom, predovšetkým poskytuje tá rodina a rodinné zázemie. A toto je pre mňa samozrejme veľmi dôležitý zdroj aj stability, opory, aj počas tých najťažších chvíľ v mojom živote. My žijeme naozaj veľmi zomknuto ako rodina. A zároveň, pokiaľ ide trošku ako keby historický kontext, tak otec dal v tej svojej línii vypracovať vlastne taký rodokmeň až po tie zápisky vďaka Márii Terezy, ktoré vznikali. A my sme v podstate v jeho línii 200 rokov dozadu vinári a vinohradníci. A teda... Sa zlakol, že Mária Terezy potom... To nie. Ale teda vlastne ako keby aj ten kraj, kde žijem, teda keď posuniem tie korene od rodiny k regiónu, tak to je naozaj, že vinohrady a vinárska oblasť. Ja som sa ako dieťa, som v podstate vyrastala medzi viničom, keď tam rodičia pracovali v Zahumienke, teda ako keby, a mali sme aj za domom vinohrady. Takže aj historicky teda to sú moje korene. Ale chcem tým povedať, že sú veľmi úzko spojené vlastne s prírodou. S tým, že som bola vonku, že som pracovala, aj teda musela pracovať, ale potom sa z toho stalo moje hobby. Bola som vonku v prírode, v záhrade, takže spojená v podstate so zemou do veľkej miery. Pekne o tom hovoríte a vlastne ste mi asi aj zodpovedali otázku, či sa rada vraciate ku svojim koreňom. Evidentne áno a žijete zomknutým rodinným životom, ale predsa len aj tí naši rodičia, no kadečo nám vedia odovzdať pri výchove, samozrejme v dobrej viere. Sú nejaké korene, ktoré ste museli odstrihnúť, aby ste sa posunuli, aby ste získali rozlet? Možno by som skôr povedala, že ak nie odstrihnúť, tak ich tak nejak prerásť. Veľmi úzko to samozrejme súviselo s rôznymi stereotypmi, ktoré boli aj v kontexte doby a vtedy realizovanej výchovy. Takže niektoré veci som sa snažila aj vo výchove robiť inak, iným spôsobom. To znamená možno skôr nie tak utínať korene, skôr ich spoznať a možno nahradiť alebo zapustiť vlastnými koreňmi. Mám tu otázku, že čo ste zase tým vašim dcéram odovzdali, čiže snažili ste sa to robiť inak, alebo asi prišiel aj ten moment, že som ako tá moja mama? Určite v mnohých veciach, pokiaľ ide o to, aby boli teda teplo oblečené, keď je vonku zima a podobné veci, ako keby sa nevedeli same obliecť. Tak tam som sa tak započula, ako keby, že že či aj to tielko je pod tým tričkom a podobne. Ale predsa len taká materská rada, teda čo je zase to vaše posolstvo pri výchove detí? Ja viem, že to je ťažká téma, komplikovaná. Ja som veľmi ako keby sa snažila stavať na tom, ale tak som to aj prirodzene cítila, lebo to sa asi úplne nedá nahrať. Balans medzi tým, že som sa moje dcery snažila k nim pristupovať, možno to bude znieť zvláštne, ale s veľkým rešpektom až úctou, ako k bytostiam, ktoré mi boli dočasne zverené, aby som ich sprevádzala životom a aby mali pocit, že sú absolútne bezpodmienečne prijaté také, aké sú. A naozaj
každý deň pred zaspatím mám svoj každodenný rituál. A to je vďačnosť za to, že ich mám a za to, že sú také, aké sú vôbec. A to neznamená, že sú dokonalé, hej, samozrejme. Toto je jedna vec, ale druhá vec, vlastne ako keby balans medzi tým, že prijatie, partnerstvo, ale zároveň aj nezabudnú na to, že ja som ten rodič, ktorý má vyššiu mieru zodpovednosti a niekedy ju treba uplatniť aj tú autoritu alebo vlastne tú zodpovednosť, ktorú za nich mám. Lebo niekedy ten štýl výchovy sa ako keby posúvaš k takému, že úplnému bezbrehému rovnocennosti, ale už len z hľadiska zodpovednosti a životnej skúsenosti tam tá rovnocennosť nie v zmysle ich hodnoty, ale v zmysle zodpovednosti, ktorú nesieme. Takže toto nejakým spôsobom balansovať a som veľmi rada, že z nich vyrástli moje blízke priateľky. Aspoň takto zatiaľ máme. Dobre sa to počúva. A keď to rozšírime, pokiaľ stále hovoríme o vašich koreňoch, v čom je zakodované to, že ste Slovenka? A sám sa to pýtam vlastne, že čo je tá národná identita? Čo nás robí Slovákmi, Slovenkami? Ako to máte vy? Asi, keď som si to tak uvedomovala paradoxne, alebo možno celkom logicky, najmä keď som bola nejaký čas v zahraničí, že ten pocit toho, že prináležím k tejto časti zeme, že patrím na Slovensko, že mám veľmi silný pozitívny vzťah k Slovensku, tak je to asi taká zmes faktorov, ktorá súvisí s nejakou národnou identitou, históriou, kultúrou, tým kontextom, v ktorom vyrastáme, napriek všetkým tým problémom, ktoré Slovensko má, s ktorými si prechádza. Je to možno viac pocitová záležitosť. Samozrejme, dá sa to vystavať aj na súbore faktov, ale ten pocit, že som Slovenka a som rada a patrím k tomu. Toto je môj domov, ktorý mám rada bez ohľadu na problémy, ktorým čelí. Tak asi takýto súbor elementov. A je to pocit, alebo treba na tom aj nejak vedome pracovať? Napadlo mi totiž pri tom zahraničí, ktoré spomínate, ja som prednedávnom navštívil Pobaltie a žijeme teraz veľmi napäté vojnové časy a pokiaľ hovoríme o vzťahu tých pobaltských krajín bývalého Sovietskeho zväzu, majú to tam veľmi jasne nastavené, vedia dobre rozoznať, kto je agresor. A bolo by to silné konštatovanie, nepríjemné, ale trochu ťažké hovoriť o tom, že som zo Slovenska, pretože oni vnímajú ten kontext aj v takejto nejakej medzinárodnej úrovni. Treba na tom pracovať, na tom vzťahu k Ukrajine? Teraz je tá situácia naozaj náročná. Ja som to tiež uvedomila v zahraničí, že dnes je Slovensko vnímané trošku inak, najmä v súvislosti s tou afiliáciou k Rusku napriek tomu, čo Rusko na Ukrajine robí. A to teda, kto chce mať otvorené oči, tak dnes tá pravda nie je tak zasekaná. Hej? Že naozaj, teda nehovoriť o tom, že keď tam človek ide, tak je to pomerne jasné, kto trpí, kto je agresor a kto je obeťou. A naozaj je to vnímané s veľmi diplomaticky povedané s otáznikmi, prečo tak veľa ľudí na Slovensku toto nechce vidieť. Až po absolútne zjednodušenie, že sme Rusáci na Slovensku a podobne. Ak správne chápem tú otázku v tomto kontexte, ja len dúfam, že to je dočasné. Že toto pometenie aj pod vplyvom dezinformácií, že ľudia na Slovensku, že to neznamená, že ľudia na Slovensku sú zlí, určite to neznamená, že sú hlúpi, sú zahltení svojimi starostiami a problémami a aj preto často podliehajú skratkám a dezinformáciám. Nesvedčí to o naozaj ako keby ľudskej kvalite. Mrzí ma, že až podľa mnohých výskumov sme krajina, ktorá v rámci Európskej únie najviac podlieha dezinformáciám. A to je naozaj, ako to niekto povedal, že otrávené studne, z ktorých mnohí ľudia pijú. A aj cez toto sme vnímaní. A je mi to nesmierne ľúto, lebo opäť je to ako keby niečo, čo hatá ten potenciál, alebo čo bráni tomu potenciálu, ktorý máme. Keď sa vrátim k tej slovenskosti, tak u vás je to ešte špeciálne tým, že ako prezidentka ste boli tá najslovenskejšia zo slovenských, tá naša hlava, tá naša zástupkyňa vo svete. Toto zamávalo nejak to vašou identitou, že ste tá v úvodzovkách prvá? Nezamávalo, skôr naopak. Bolo to ako tým, že som to mala v sebe úplne autenticky, že to tak cítim, ako som predtým o tom rozprávala a nesúviselo to s výkonom funkcie. A potom vo funkcii, keď som Slovensko mohla reprezentovať, tak to boli ako keby že veľmi pekné chvíle.
To fungovalo dobre. Doplním tú otázku. A čo ste reprezentovali? Slovensko alebo hodnoty? Keďže som bola prezidentkou Slovenskej republiky, reprezentovala som celé Slovensko, zastávala som pozície Slovenska a vyjednávala som pre krajinu, nie pre jej časť, alebo pre ľudí, s ktorými sa stotožňujem. Zastupovala som aj ľudí, ktorí ma nevolili, ktorí mi nedôverovali, ale ja som bola v službe všetkým a to bolo samozrejme veľmi dôležité. Pričom ja som reprezentovala veľmi jasné hodnoty, tak som bola aj vonku vnímaná a cezo mňa do istej miery bolo takto vnímané aj Slovensko. Lebo tak si to ľudia vybrali. Ja som bola výsledkom slobodných demokratických volieb, takže verná svojim hodnotám som sa snažila zastupovať Slovenskú republiku ako celok a samozrejme aj viesť aj pri výkone svojho mandátu tú krajinu spôsobom, ktorý bol v súlade s hodnotami, pre ktoré som bola zvolená. To už ideme k tej citlivej časti, pretože hovoríme o hodnotách, ktoré, aspoň ja si myslím, by nás mohli spájať, ale hovoríte aj sama o tom, že nie sú všetci vašimi fanúšikmi a fanúšičkami. Čo nás teda spája? V čom je ten prienik? Lebo to, že proti sebe bojujeme, čo je evidentné, nás naozaj veľmi brzdí a robí nám veľký problém v rozvoji a v tej našej ceste k budúcnosti. Vieme sa spojiť? Vieme nájsť tú spoločnú reč a cestu? Kiež by sme vedeli, alebo kiež by sme vedeli viac. Keď sa pýtate na to, že čo je vlastne to, čo nás spája, tak začnem úplne od toho, ako keby od tej prapodstaty, od toho, čo je esenciálne. Všetci sme ľudské bytosti s veľmi, veľmi podobnými problémami, výzvami, starosťami. Ako keby v tom jadre sme veľmi podobní. Na tom je založená aj empatia, schopnosť cítiť sa do problémov toho druhého. A áno, potom nasleduje nejaká rovina hodnôt, nejaká rovina názorová, kde sa môžeme líšiť a evidentne a zjavne sa líšime. A tam ako keby nastáva ten problém, ako manažovať túto odlišnosť. A pritom odlišnosť, rôznosť, diverzita k demokracii absolútne patrí. Súčasťou je esencie. Áno, presne tak, že tá pestrosť. Problémom teda nie je rôznosť, problémom je to, ak nie sme schopní tú rôznosť rešpektovať alebo akceptovať, preniesť sa cez ňu. A ja rozumiem, že pokiaľ ide o hodnotové rozdiely, niekedy je to ťažké. A teraz nehovorím vôbec o súhlase. Ja nepotrebujem súhlasiť s človekom, ktorého život je založený na tom, že chce ubližovať druhému. Je to pre mňa tak nepriateľný spôsob života, že tam nehovorím o nejakom, ako keby, že vo výsledku sa musíme na niečom zhodnúť. Je to ľudská bytosť so svojím príbehom, so svojimi traumami, ktoré ju doviedli k tomu, že má potrebu ubližovať druhým, lebo človek, keď je so sebou vyrovnaný, nemá potrebu blížiť. A možno aj uvedomenie si tohoto širšieho kontextu môže pomôcť k tomu, že OK, rešpektujem, že existuješ ako ľudská bytosť so svojou záťažou, nesúhlasím s tým, že ubližuješ druhým, keď to teraz vyhrotím na ten keby najväčší rozpor a rozdiel. Ale nemusí to znamenať, že si zastieram ten rozdiel, ale hlavne to neznamená, že voči tomu druhému si pestujem nejaký typ negatívnej emócie v osobnej rovine. A toto sa mi zdá byť dôležité, tá kopa nenávisti a osobného vkladu. A ten kľúč je iba jeden jediný a samozrejme ten najťažší. My môžeme mudrovať o tých druhých, to nestačí. My musíme začať od seba. Od našej myšlienky, ktorá definuje naše slová a tie definujú naše skutky. A ak tam robíme každý deň tú robotu, tak potom tú krajinu môžeme posúvať k lepšiemu. Máte to tak vy naozaj nastavené, alebo naozaj tie slová sa počúvajú dobre a hovoríte o tom, že zase je to práci každého z nás na sebe samom. Naozaj ste tak vlastne nad vecou v úvodzovkách, že rozumiete vlastne týmto ľuďom? Je to tak, že a skôr možno ten život, ktorý bol veľmi intenzívne mapovaný médiami a rôzne moje postoje, asi preukazujú to, že som si nepestovala nenávisť alebo negatívne emócie, ani som ich necítila, ani som ich nevyjadrovala, ani voči ľuďom, ktorí veľmi silno nenávideli mňa. Prečo by som si to robila a prečo by som to robila im. Neznamená to ale slepotu, neznamená to, že človek poprie realitu, že niekto je naozaj deštruktívny napríklad,
ale nemusím na tom stavať môj prístup k ľuďom a ku svetu. A je to ťažké, ale je to veľmi nevyhnutné, lebo situácia, v ktorej sa Slovensko ocitlo, a teraz myslím tá spoločenská situácia, ktorá potom determinuje tú politickú, akože my sme naozaj v tomto zmysle v náročnej situácii, vo veľmi ťažkej situácii. A opýtam sa to možno hrubo, ale hovoríme o tom, že naozaj sú medzi nami ľudia, ktorým chýba ľudskosť, ktorí by naozaj boli schopní a chceli dokonca ublížiť ostatným. Nie je ich priveľa? Neprevalcujú nás? Keď sa pozriem a pokúsim sa to malinko objektivizovať, aby to nebolo čisto subjektívna disciplína a veľa sa zaoberám tým, čo nám ukazujú sociologické dáta, tak faktom je, že dokonca možno až väčšina ľudí má pocit úzkosti, má pocit prehliadania, čo je následok kumulácie kríz, ktorými žijeme, a zďaleka nielen na Slovensku. A ten pocit úzkosti a strachu mnohých ľudí podľa výskumov vedie k túžbe po poriadku, ktorý má byť trebárs doručený aj radikálnymi cestami. A to je čiastočne veľmi zjednodušene ako keby odpoveď na to, že to, čo sa javí byť radikálne, vo výsledku príčinou toho je častokrát neistota a strach. A už toto samotné uvedomenie mne pomáha k vyššej miere ako keby porozumenia voči tým ľuďom, že oni ako keby od podstaty nemusia byť zlými ľuďmi, hej, ktorí žijú tým, že ubližujú programovo. Majú častokrát strach, cítia sa byť zahnaní do kúta, majú pocit, že ich nikto nereprezentuje a preto túžia po tvrdej ruke, po ako keby nastolení poriadku bez ohľadu na okolnosti a na tých druhých. Takže to, či je tu viac dobrých alebo zlých, na to merania úplne nepoznám. Sú merania o tom, že veľká väčšina ľudí, dokonca takto, až 80% ľudí má obavu z tých druhých. To je veľmi silné číslo, že ľudia sa boja seba navzájom, vnímajú sa s predsudkami. To je to, čo rozkladá tú spoločnosť znútra. To je veľmi smutné. No a ja zase nadviažem a oblúkom sa vrátime k tým koreňom, k nejakej národnej identite. Keď hovoríme o režimoch, ktoré vládnu tvrdou rukou a priniesli aj historicky v minulosti veľa zla, tak boli spojené s nacionalizmom. Ide to nejak ruka v ruke? A čo to vlastne je? Prečo sa nevieme poučiť ani v tomto zmysle? Lebo mám pocit, že stále aj u nás ten nacionalizmus zohráva veľmi dôležitú a nie pozitívnu úlohu. Rozhodne, nacionalizmus je niečo ako národné sebectvo. Nemá nič spoločné so zrelou národnou hrdosťou. Lebo keď máte národnú hrdosť, v istom zmysle ako keby vyrovnaný vzťah so svojou identitou, nepovažujete alebo nepotrebujete sklznúť k nacionalizmu, lebo nacionalizmus je vlastne ako keby na úkor niekoho. Povyšovanie sa tak, že druhého musíte umenšiť, či už druhý národ, alebo etnickú skupinu, alebo akokoľvek. A opäť je spojený s negatívnou emóciou strachu a prípadne nenávisti. Takže určite potrebujeme podporovať skôr národnú hrdosť, národnú identitu, lásku k Ukrajine, v ktorej žijeme, ku ktorej patríme, ale nie národné sebectvo alebo nacionalizmus, lebo to je deštruktívna sila. Ako to spoznať? Lebo opäť hovoríme o krásnych myšlienkach, o nejakom minulom odkaze, o tradícii, o peknote krajiny. A ako ja zistím, že to ten človek nemyslí úplne úprimne? Úprimne to možno aj myslí, ale ak to znamená, že ako spoznať, či sa už ako keby sklzávam k nacionalizmu, alebo je to ešte takéto zdravé. Ja osobne by som to hľadala asi v tom, že či mám pocit nadradenosti voči niekomu inému. A to je pre mňa veľmi dôležité, či už ide o človeka z vlastnej dediny a mesta, krajiny, štátu, alebo inej národnosti. Čiže ako náhle mám pocit nadradenosti, tak tam už ja vnímam nejaký koreň, nejaké nevyrovnanosti a potreby kompenzovať si vlastné vedomie seba na úkor druhého. A trošku sa dostaneme teraz ku kultúre, lebo pokiaľ hovoríme o nejakom odkaze minulosti, o tom, na čom stavať vlastne, ako si budovať národnú identitu, tak do veľkej miery je v tom dôležitá kultúra, ten kultúrny odkaz a kultúrna tradícia. A je to opäť zneužívaná téma, krojovaní ľudia. To okamžite znamená Slovensko a to je to, čo by sme mali milovať a na čom stavať. To nespochybňujem samozrejme, len opäť hľadám odpoveď na otázku, ako správne, v
v podsovkách správne, možno to nie je dobré slovo, práve stávať na tradíciách. Ako v súčasnosti zachovať tradície, prihlásiť sa k našej minulosti, ale stále žiť v 21. storočí nezakonzervovane a pozerať sa do budúcnosti. Ja myslím, že ako to poznanie či už histórie a historických udalostí, ale aj kultúry a tradície je súčasťou poznania vlastnej identity, že to je niečo, čo určite sa nesmie hodiť cez palubu, alebo nad tým mávnuť rukou, že to je zastaralé, to je minulosť a my musíme pozerať dopredu. No OK, dopredu treba pozerať a hľadať tú cestu dopredu na základe toho, kto som. Keď to stiahnem na individuálnu rovinu, práca na sebe, akýkoľvek osobný rast, pramení z toho, že človek pozná svoju identitu v kontexte svojej minulosti. Vrátanie toho pekného, ale aj toho ťažkého. A na tom vie potom ako keby urobiť krok dopredu dobrým smerom. Alebo prípadne skorigovať, ak vykročil zlým smerom. A to znamená, že poznať príbeh smerom dozadu, vrátanie kultúrnej identity, tradícií je nesmierne dôležité pre ako keby také, jednak pre tak ukotvenie toho, kto vlastne som, aby pevným krokom sme mohli vykročiť niekam dopredu a do budúcna. Takže myslím, že to je legitímna, správna súčasť moderného života. A robíme to dobre, lebo nachádzame sa teraz pri nakrúcaní tohto rozhovoru v Novej Cvernovke, ktorá je epicentrom mladých, aj nie len mladých umelcov a rôznych kreatívnych ľudí, rôznych žánrov, ktorí naozaj odkazujú na tú minulosť a dokážu pracovať s tou slovenskosťou vo svojej práci. Vnímate to aj vy tak? Lebo veľa fit vecí sa deje, ktoré naozaj odkazujú aj na našu minulosť. Je to tak, mám pocit, že ako akákoľvek ľudská činnosť, že robíme to aj dobre, aj zle, podľa toho, aký je tam motív. Ale vnímam tiež, že v mladej generácii sa veľa odkazuje aj dokonca veľmi vtipným spôsobom smerom na tradíciu, minulosť. Nemyslím zosmiešňujúcim spôsobom, ale takým ako keby fresh, takým novým a približuje sa to mladej generácii, že to je také ako keby dokonca moderné byť v kontakte s tradíciou a to je dobré. To je ten ako keby svieži a inovatívny prístup k tomu. Toto je divadelný festival. Ja už som vás stretol viackrát v divadle. Máte rada divadlo? Čo máte rada na divadle? Čo je to čo vás baví? No, asi taká kombinácia toho, že divadlo alebo vôbec akékoľvek umenie, ktoré sa snaží prerozprávať príbeh, tak okrem toho, že doručí, keď to teraz tak poviem mechanicky, do ľavej hemisféry nejakú informačnú stopu, tak mi ju doručí spôsobom, ktorý oslovuje tú pravú hemisféru. To znamená umelecky stvárni ten odkaz, ktorý tam je. A ja mám rada v živote veci, ktoré ako keby podnecujú komplexnosť vnímania, teda obe hemisféry. A myslím si, že umenie je v tomto úplne úžasné. Lebo my sme presýtení informáciami. Ja mám pocit, že tam v informačnom poli sa už deje iba väčšia dezorientácia. A práve preto kultúra, umenie, akékoľvek umelecké spracovanie toho, čo je dôležité, zaujímavé, hodnotné, má ako keby navrch. Práve preto, že to dokáže doručiť spôsobom, ktorý je komplexný, robí z nás komplexnejšie bytosti a môže ďaleko viac zaujať, ako keby ste niekomu robili faktografickú prednášku o niečom, o čomkoľvek. Prečo niektorému umeniu nerozumieme a zaslúži si, aby tu bolo? Pretože umenie nemá byť iba hladkajúce, má byť také, že aspoň teda moje osobné vnímanie, ja to tak ľudovo hovorím, že sa mi treba zastaví rozum, čo je fajn, lebo inak ten rozum fičí celý deň a spracováva množstvo podnetov, ale to, že ma donúti vlastne ako keby sa pozastaviť a vnímať trošku inak veci, tak to je fajn. Ja osobne preferujem umenie, ktoré sa mi nejaví ako samoučelné. Iba ako prejav umelcovej duše, ktorým ide treba zaťažiť svoje okolie, čo nemusí znamenať, že umenie musí pôsobiť pozitívne. Umenie kľudne môže komunikovať negatívnu, strastiplnú udalosť, ale vzbudzuje súcit, čo opäť môže vlastne primäť toho diváka, konzumenta umenia vo výsledku k niečomu, čo je pre spoločenstvo dobré. Takže keď ma umenie v dobrom zmysle slova vyruší, donúti pozastaviť sa, či už pohľadí, alebo naopak
zaujme a zarmúti, ale vo výsledku vedie napríklad k súcitu, tak to mám rada. To sa mi zdá byť, že je veľmi hodnotné. Prečo je kultúrna obec na Slovensku na nohách v súčasnosti? Ako to čítate? Pretože čelí obrovskému tlaku. To je ako keby, a je to, keď sú atakované hranice demokracie, tak kultúrna, umelecká scéna je možno prvá na zozname po občianskej spoločnosti alebo spolu s občianskou spoločnosťou a ďalšími segmentami spoločnosti. A je to práve asi aj preto, že ľuďom, ktorí sú umelecky nadaní a tvoriaci, k ním patrí a oni majú v DNA slobodu, slobodomyselnosť, slobodu prejavu a pri niekom, kto chce držať pevne opraty a zadefinovávať, aká slovenská kultúra alebo umenie má byť v nejakých mantineloch, tak toto nehrá do kariet. To je niečo, čo je vlastne ako keby do kontry s tým, a keď chce niekto upratať do slovenskej žiadnej inej a podobných výrokov slobodu myslenia a slobodu tvorby. No a umelci ju reprezentujú. Blížime sa k záveru nášho rozhovoru. Korene, to je tá základná téma, od ktorej sme sa odpichli. A mám ešte niekoľko otázok, ktoré s tým súvisia. Jedna je tá, keď hovoríme o tom, že musíme poznať našu históriu, aby sme vedeli na nej stavať a úspešne zvládnuť budúce výzvy, ktoré sú v tých našich dejinách také zlomové okamihy, ktoré stoja za to, aby sme im nielen, že si ich pripomínali, ale im aj rozumeli. A je to nesmierne dôležitá téma. To chcem povedať úplne na začiatku, pretože my máme problém s tým, že sme sa s tými tienistými stránkami našej minulosti nedostatočne vysporiadali. My nemáme ako keby, že kolektívne vedomie o historických udalostiach alebo ich zhodnotenie, čo je veľmi dôležité pre akýkoľvek národ, pre posilnenie národnej identity. My sme ešte aj v tomto rozhádaní, jednoducho povedané. Nie sme dostatočne vysporiadaní s 2 totalitami, ktoré sme tu mali. To je veľká vec, ktorá nás ťaží a má tento typ dopadu, pokiaľ ide o identitu národa. V rámci druhej svetovej vojny nedá sa nespomenúť jednu historickú udalosť, ktorá je definujúca a vďaka nej sme sa dostali medzi víťazné krajiny druhej svetovej vojny, a to je Slovenské národné povstanie. Nesmierne dôležitá historická udalosť. Pripomíname si 68. v auguste inváziu a následnú okupáciu cudzými vojskami. Opäť obrovské memento, nehovoriac, že o to väčšie, o čo viac sa pozrieme na Ukrajinu a čo sa tam deje. Samozrejme 89. Obdobie, ktoré opäť otvorilo novú kapitolu a nové možnosti, z ktorých doteraz čerpáme. A budovanie demokracie a ako keby začalo písať nový príbeh s mnohými otáznikmi, chýbami, nedostatkami, ale aj rozhodne progresom. Takže toto sú tak na prvú historické udalosti, ktoré mi napadli. Ja som veľký fanúšik Dňa boja za slobodu a demokraciu, a teda 17. novembra, ktorý už nebude štátnym sviatkom, ale myslím si, že je to zásadné pripomenutie si toho procesu, že teda nič nie je uzavreté, že tá práca na demokracii a slobode pokračuje a že to máme spoločne v rukách. Tomu rozumieme. Ako opäť si s tým poradiť? Máme schopnosť to v úvodzovkách vyhrať? A možno budem konkrétnejší pri tejto otázke. Žijeme takú dobu, že kedy naozaj treba sa aj rozhodovať možno aj vo vážnych situáciách, kedy môžeme buď skloniť hlavu, súhlasiť, byť možno trošku konformný, pohodlný, alebo sa postaviť za nejaké ideály. Dokážeme to, kde nájsť tú silu, ako sa správne rozhodovať, ako hľadať dobro? Veľa otázok v jednej. Hej, možno ešte na začiatok by som povedala, že keď ste spomínali, že ťažkú dobu žijeme, že naozaj, že to sú, a to opäť vôbec nehovorím iba o Slovensku, že možno ako bod 0 pri hľadaní chuti, odvahy, záujmu o nejaký občiansky postoj, je dobre si uvedomiť, že tá doba je naozaj že objektívne náročná a celosvetovo je tu vlastne, žijeme multikrízu, ako keby naozaj, že kombináciu, kumuláciu mnohých kríz. Je o tom veľa popísané naozaj, aj s tým, že tie krízy, aké typy dopadov na psychiku ľudí majú. Časť ľudí to vedie k rezignácii aj v tomto kontexte a netreba sa na nich hnevať, alebo je to jednoducho spôsob, akým sa snažia tú dobu prežiť. A
v tomto kontexte, keď sa človek rozhodne, že chce niečo urobiť dobré, častokrát tú otázku dostávam. Nie každému je dané, aby sa angažoval politicky, nemá na to chuť, ale ja to tak popisujem veľmi zjednodušene, že tam, kde nás život zasadil byť najlepšou verziou seba, vôbec nie je málo. Či to bude pani predavačka, ktorá sa bude chovať milo, ľudsky, konštruktívne tam, kde je, alebo to bude pani učiteľka, ktorá bude robiť skvelé svoju prácu, alebo to bude lekár, zdravotná sestra, lekárka, to je jedno. Tam, kde prirodzene sme zasadení a vieme urobiť dobre svoju prácu, svoje životné poslanie, prípadne, ak niekto vládze a chce sa občiansky angažovať, tak je to tiež veľmi dobré, pretože o tom je demokracia. Občan je pôvodca moci, aj keď sa to niektorým ľuďom na vrchu pyramídy nepáči. Toto je štát a spoločnosť založená na občanoch, to je definícia demokracie. Takže občianská spoločnosť je niečo, čo je vlastne ako keby nevyhnutné pre zdravie a vitalitu akejkoľvek spoločnosti. Nehovoriac o tom, že vlastne dopracovali sme sa k tomu, opäť všeobecne známy fakt, že sme druhá najpolarizovanejšia krajina v rámci krajín Európskej únie. Zjednodušene povedané, druhá najrozhádanejšia krajina. A toto mi je tak ľúto. Je nás 5,5, obrazne povedané, no dokonca 5,5 milióna doslova. A ako my sa dokážeme nenávidieť, hádať a prieť, to je tak kontraproduktívne. To nás tak oslabuje, robí nás to neskutočne zraniteľnými. A opäť, začať treba iba od seba. Rozmýšľať o tom, kto sa mi prihovára, akú má motiváciu, či to, čo mi hovorí, vedie skôr k zmiereniu, alebo naopak otvára ďalší konflikt. A potom, čo s tým robím ja? Kam ma to vedie, ako ja sa správam k druhým? Opäť sa vraciame k sebe samému. Treba na to myslieť. Zostávate na Slovensku, pani prezidentka? Áno, zostávam na Slovensku. Ako som povedala, je to môj domov, takže hej. A prečo by mladí mali zostať? Ja, je to veľká túžba. Myslím si, že každých rodičov a starých rodičov, aby mladí ľudia zostali na Slovensku. Krátka odpoveď je, pretože ich Slovensko potrebuje. Dlhšia odpoveď je, že rešpektujem to, že niekto chce zažiť zahraničnú skúsenosť. Rešpektujem to, že niekto je sklamaný a znechutený z toho, čo na Slovensku sa deje, ako sa tu situácia vyvíja, vrátane hroznej netolerancie k ľuďom s akoukoľvek odlišnosťou. To je neuveriteľné. Takže rozumiem tomu a rešpektujem to a nechcem to nejakým spôsobom haniť. Kiež by sa nám podarilo aj pre tých ľudí, ktorí zo Slovenska odídu, nezlomiť na slovenskom palicu, pomáhať Slovensku, aby sme sa stali krajinou, ktorou ja verím, že pod tým nánosom nešťastia, smútku až nenávisti v skutočnosti sme. Dá sa byť aj európsky, aj slovenský? Určite, pretože jedno nevylučuje druhé. Tá slovenskosť, keď ju človek chce cítiť a prizná si ju, dovolí si ju cítiť, tak je súčasťou identity. Je to fakt, s ktorým som sa narodila a som Slovenkou. Pričom prijatie ďalšej identity, že som aj Európankou, je iba rozšírenie tej možnosti. Jedno nie je na úkor druhého. Opäť, iba ak by sme sa bavili o nejakom nacionalizme alebo národnom egoizme, kedy mám pocit, že nejaká iná identita, ktorá je iba širší kontext, ohrozuje tú prvú. No pokiaľ sa cítim dostatočne sebavedomo a prijato ako Slovenka, tak to, že som paralelne s tým súčasťou Európy, Európskej únie a že som Európanka, nejako moju slovenskosť neohrozuje. Veríte byť ľudí však? To mi pomáha dýchať a žiť a budiť sa do nového dňa. Ale to nevylučuje opäť celú tú pestrosť, ktorou som bola veľmi výživne konfrontovaná, ale vôbec mi to nezobralo ako keby dôveru v to, že mám a priornú dôveru v ľudí. A áno, časť ľudí je natoľko nešťastných, traumatizovaných, že ich to vedie k nenávisti a vo výsledku predovšetkým k frustrujúcemu a nešťastnému životu pre nich samých. Ďakujem veľmi pekne za vaše slová. Opäť aj slova povzbudenia do budúcnosti, slova o tom, že šancu máme, vždy ja tiež v to verím. Želám vám teda pevné korene, otvorenú myseľ, nech má rozlet, nech teda hľadá nové idei a nové ideály. Ďakujeme, že ste si našli čas pre Slanický ostrov divadla, tak ľudský. Všetko dobré, pani prezidentka. Ďakujem veľmi pekne aj vám a samozrejme aj celému festivalu. Ďakujeme. Ďakujem.